Máš minútku? Moji zamestnanci mi nosia lekárske prehliadky. Samozrejme, náklady znášam ja ako zamestnávateľ a nerozumiem, prečo dvaja kolegovia, ktorí pracujú na rovnakej pozícii, jeden mi doniesie lekárskú prehliadku za 30 € a druhý za 70. Tak rozdiel v cene môže byť spôsobený rozdielnými úkonmi v rámci tej lekárskej prehliadky, ktoré boli realizované. Ale aké úkony? Lekárska prehliadka je lekárska prehliadka. Áno, pre potreby lekárskych prehliadok zamestnancov je definovaný jednotný a správny postup vo vestníku, ktorý vydal Ministerstvo zdravotníctva a tam jasne je napísané, čo má byť vyšetrené pri napríklad administratívnom pracovníkovi, nejakom tvojom ekonómovi, alebo keď niekto ide obsluhovať motorový vozík. Je tam zoznam tých úkonov lekárskych alebo vyšetrení, ktoré musí pre tú danú pozíciu ten lekár vykonať. OK, tak prečo je ten rozdiel v cene? Tak zjavne jeden z tých lekárov asi nedodržal tento vestník a niečo tam chýba. Takže je to na vedomí a svedomí každého lekára? Určite sú za to zodpovední oni. OK, ďakujem.